Zdravím všetkých pinčlistov. Natočil som video s ohľadom tyristorového zapaľovania. To, čo som vám niekedy predtým doposlal, čo ste už zapájali, je to proste tak, že tyristorové zapaľovanie podľa toho návodu je zapojené podľa návodu, ktorý som vám doposlal, podľa videí, ktoré som vám doposlal. A teraz sa snažím urobiť video na elektronické zapaľovanie, teda bezkontaktné zapaľovanie. Ak vám to takto funguje, to znamená, že s ramienkom je to v poriadku, tak je to dobre. Ako som vysvetľoval, Z zapaľovacia cievka, C indučka, vývod číslo 15, jednotka ukostrenie, S buď z dvoch cievok, alebo z jednej cievky u 20 W, alebo u 21 W. Ramienko samostatne ako P, ako kladivko. A potom je, samozrejme, potom je zem. Zem ako taká. No a takto to potom funguje, keď je to už napevno urobené. Takže ono to proste funguje. A odporúčal by som, ak by to fungovalo, keď to funguje s kladivkou, až potom sa púšťa do montáže bez kladivka. Aby to proste, aby ste vedeli, že to fungovalo s kladivkou, teda s kladivkou pôjde vonka, proste pôjde von a bude to fungovať. Takže takto. Takže toto je klasické zapojenie s kladivkou. Kladivko tam je, motor funguje, naštartoval a teraz prídem k videu, u ktorého ukážem, kladivko pôjde von a miesto neho pôjde vlastne elektronické zapaľovanie, teda halov snímač. A to je celé. Takže tak. Ďakujem za pozornosť. O chvíľočku posielam ďalšie video.